OK, takže čaute ľudia, dneska je to nové video z Mario Rivals a budeme hrať Troll Challenge, ktorú sme hrali na tomto kanáli jedenkrát, ale toto je o mnohom lepšie. Čiže spočíva to v tom, že napíšem môjmu chatu, že to je prvá hra z Spidermana, že napríklad hrajeme na kamarátovom účte, alebo niečo také, hej, že je to moja prvá hra actually a že môj kamarát mi povedal, že Spiderman je najľahšia postava a že s ňou určite vyhrajem každú hru. Čiže dajte like, odber, zvonček a môžeme ísť rovno na to. Kamo, potom mi tento Hawkeye mi napísal do chatu, že L troll, tak som sa ho spýtal, že ako si to myslel troll, veď ja nie som vianočný troll, veď ja som normálny človek. Ako absolútne to nebol vtipný vtip, ale aspoň sa môže pripraviť na to, čo ho čaká ešte. Potom som mu ešte napísal ako provokáciu, že vás brutálne poťahám, čiže tak no, hej. Čiže sa akože, že nebojte, ja vás poťahám ľudia. Potom mi ten debil napísal, že mám zmačknúť Alt F4, aby som akože dal niekomu pestel, tak som mu napísal, že OK. A potom som mu napísal, že počkaj, ale ja to vlastne neviem nájsť, čiže ešte som sa viac spravil debilom XD. A potom som sa ho spýtal, či sa mám loginnúť a on mi napísal, že nie, mal by si asi switchnúť na inú postavu, tak už som si povedal, že účasť si ho serem, tak som sa už vážne loginnul a išiel som sa snažiť. Potom som sa ho spýtal, či som navaril, a.k.a. či som sa zlepšil a on na to nič nenapísal. Trocha mi to príde, keby svapol na Storm a potom dúfal, že sa už ani nespýtam nič, lebo práve došiel na to, že som ho celý čas trolil. Nepripadá to niekomu tak? Don't you notice how I get quiet when there's no one else around? Me and you and awkward silence. Don't you dare look at me that way. I don't need reminders of how you don't feel the same. Oh, the burning pain, listening to you harp on about some new soulmate. She's so perfect, blah blah blah. Oh, how I wish you'd wake up one day. Run to me, confess your love. At least just let me say that when I talk to you, won't you babe? Tuto práve absolútne uvarím toho Jiffa. Potom som sa ho spýtal, že kto tu mal vlastne málo kilov. Keď som sa pozrel na moje staty, mal som 28 či 27 kilov a hádajte čo? Neodpovedal mi. A hádajte čo? Po druhýkrát? Dostal som MVPčko, kámo. Ani nechcem vedieť, ako sa ten chudák cítil. Kámo, potom ako zistil, že som ho brutálne vytrolil a ešte som dostal MVPčko. Musel byť fakt nasratý, kámo. Ale aj tak dúfam, že ste si užili toto video. Dajte like, odber, zvonček a čauko.